Pozrime sa, čo je to duša a čo je to osobnosť na asociatívnom príklade baterky. Predstavte si, že lampička je duša. Svetlo z lampičky je životná energia vychádzajúca z duše. Lampička svieti na zrkadlo. To, čo sa prejavuje v zrkadle, je osobnosť. Osobnosť je odrazom od duše a odrazom od osobnosti je druhotné vedomie. Druhotné vedomie to je to, čo odlišuje ľudské vedomie od zvieracieho. Čo umožňuje obrazné myslenie, intelekt a tak ďalej. Čím čistejšia je lampička, tým jasnejšia je osobnosť a tým rozvinutejšie môže byť druhotné vedomie. Energia, ktorá prichádza od duše k osobnosti, môže byť buď nasmerovaná opäť k duši, alebo môže krmiť druhotné vedomie. Osobnosť si vyberá, kam nasmeruje energiu. Aby sme si vysvetlili, čo sú to subosobnosti, použijeme už známu metaforu baterky a zrkadlá. Subosobnosti sú zvláštne, hmlisté svetelné filtre na duši. Miera zatemnenia takého svetelného filtra subosobnosti závisí na zhromaždených, dominantných životných voľbách, preferenciách a zmyslovo-emocionálnych prioritách bývalej osobnosti v minulom živote. Čím viac v minulom živote u osobnosti prevládala živočíšna stránka, prevládali materiálne hodnoty, tým ťažšie to bude potom pre novú osobnosť. Ak je veľa takých subosobností s hustými svetelnými filtrami, potom je pre osobnosť, ktorá teraz žije, veľmi ťažké odvrátiť sa od cesty hmotnej nadvlády, pocítiť svoju dušu, pretože spojenie medzi zdrojom svetla a tým, kto ho potrebuje, je zastreté. Ak však človek príde do kontaktu s pravými vedomosťami, potom bez ohľadu na to, akých ťažkých podmienkach je, bez ohľadu na to, koľko temných svetelných filtrov je okolo jeho duše, napriek tomu má osobnosť ešte šancu spojiť sa so svojou dušou a stať sa novou duchovnou bytosťou. Pretože aj keď človek v temnej jaskyni uvidí maličký zdroj svetla, určite nájde cestu von. Pozornosť je náš najcennejší zdroj. Čo osvetľujeme svojou pozornosťou? Všimnite si, že ak svietime na zármutok, nie je možné zároveň svietiť na šťastie. Kam vkladáme pozornosť, tam dávame život. Prečo osvetľovať zármutok? Poďme osvietiť šťastie.